Áno, prosím. Filip Podhradský. Pošlite mi vašu adresu do SMS-ky. No dobre, tak sa vidíme o chvíľu. Dobrý deň. Dobrý deň, Filip Podhradský. Nevyzeráte ako detektív. To už som viackrát počul. Nech sa páči, poďte dnu. Ďakujem. Sú to už 4 týždne a polícia nič nevyšetrila. Mám pocit, že uviazli na mŕtvom bode. Viete, s Michalom sme nemali ukážkový vzťah. Ale bol to môj brat. Nemienim tento prípad nechať zapadnúť prachom. Tá sviňa, čo ho otrávila, musí za to zaplatiť. A prečo ste s bratom nemali ukážkový vzťah? Mali sme iný pohľad na život. Viete, Michal bol nezodpovedný k životu, práci, k ženám, peniazom. Jemu sa nepáčilo, že ho za to kritizujem. Ale nikdy tie nezhody netrvali dlhšie ako pár týždňov. Vždy sme sa nakoniec udobrili. Kto ho našiel? Sused. Asi o 6 ráno. Predpokladá sa, že Michal začal mať bolesti a hľadal pomoc. Vybehol z bytu von a stratil vedomie. A to bol koniec. Viac už nestihol. Viete, aký to bol jed? Kolchicín. Som si o ňom niečo zisťoval. Nachádza sa v jesienke, ale je aj súčasťou tabletiek na dnu. Viete, problém je v tom, že toto je pre mňa veľké sústo. A tým myslíte čo? Vyšetrovanie vraždy si vyžaduje právomoci, laboratórium a tím špecialistov a ja ako detektív. Viete, robím väčšinou sledovačky. Viem, čo ty myslíte. Ale pracovali ste ako policajt. Takže vám tieto veci nie sú cudzie. No, vidím, že ste si ma preklepli. No, dajme tomu, že mi vás doporučil jeden známy. Viete, ako detektív vám neviem zaručiť, že tú vraždu vyšetrím. Tak sa aspoň dohodnime, že mi bude stačiť, ak nájdete nejakú stopu. Niečo, čo bude viesť k odhaleniu páchateľa. No dobre, pokúsim sa, ale nič vám nesľubujem. To je manželka. Čau, Jani. Ahoj, Peťko, ahoj. To je pán Podhradský. Filip Podhradský, dobrý deň. A pán detektív, teší ma. Aj mňa teší. Peťko, urobíš mi prosím ťa kávičku, ja som dnes strašne unavená. Vy sa ako vyrovnávate s Michalovou smrťou? Viete, nechápte to zle, ale s Michalom sme nemali nejaký blízky vzťah. Bola som šokovaná, keď som sa o tom dozvedela, to samozrejme áno. No ale nedá sa povedať, že by som sa z toho nevedela pozbierať. Aký bol Michal človek? Nezodpovedný. Cieľom jeho života bolo len užívať si. No, chcem vám pomôcť, no tak sa snažím hovoriť na rovinu. Nech sa ti páči. Ďakujem ti. Presne toto som potrebovala. A vy ste čo robili v čase vraždy? My?
No, nechápte to zle, ako toto je len taká rutinná otázka. Boli sme doma. Má vám to kto dosvedčiť? Dcéra. A v ten deň ste sa s Michalom videli? Áno, stavil sa to okolo 7, keď išiel do fitka. A nevral náhodou, že sa má ešte s niekým stretnúť, alebo sa ešte niekde zastaviť? Nie. Takže od vás išiel rovno do fitka a potom išiel domov, kde ho ráno našli otraveného? Prečo sa za vami zastavil? Chcel požičať peniaze. No, požičali ste mu? Nie. Prečo? Už som mu párkrát požičal a nevrátil. Ale mal som podozrenie, že to potrebuje na tie svoje pochybné kšefty. Aké kšefty? Obchodoval so zakázanými pozbudzujúcimi látkami na posilňovanie. Potreboval by som vidieť jeho byt. Polícia to tam všetko prehľadala. No aj tak by som ho chcel vidieť. Mám teraz čas. Môžeme tam zájsť aj hneď? No. Výborne. Mal Michal nejakých nepriateľov? Toto vám neviem povedať. Ak nejakých nepriateľov mal, tak tipujem, to súviselo s jeho kšeftami z fitka. Máte ešte nejakých iných súrodencov? Nie. Boli sme len ja a Michal. Chcel by som sa rozprávať aj s vašou rodinou. Pozajtra v sobotu má dcéra narodeniny. Budeme grilovať na záhrade. Ste pozvaní? Ďakujem, to je skvelé. Aspoň to nebude vyzerať ako výsluch. V poriadku, milovný zrovna moc nebol. A to ste mali vidieť kuchyňu. Ale polícia to tam všetko zobrala, lebo vzhľadom na príčinu smrti. Pravím vám, polícia to všetko prehľadala. Dobre, ale skúšam šťastie. A toto je kto? Alexa, Michalová dcéra. Michal bol ženatý? Pred 2 rokmi sa rozviedol. A máte číslo na jeho bývalú manželku? Na čo chcete vidieť? Tak, zistujem stopy. Nerozišli sa v dobrom. Aj tak by som sa s ňou rád rozprával. Dobre, no tak dávam jej číslo. Dobrý. Dobrý deň. Prepáčte, že ruším. Počul som, že ste prišli, chcel som sa vás opýtať, čo mám robiť s tým bicyklom? S akým bicyklom? No Michal po návrate z posilovne ma požiadal, či by som sa mu nepozrel na bicykel. Michal? A čo s ním bolo? Haprovala mu prehadzovačka, už nejaký čas mám s ňou problémy a nebolo to prvý raz, čo som sa mu pozrel na bicykel. Michal ten mi obyčajne kúpil fľašu, ale ma pozval na pivo. No a prečo s tým idete až teraz? Viete, úplne mi to vypadlo z hlavy a mal som iné starosti v nemocnici a úprimne povedané, myslel som si, že to nie je až také dôležité a ozval som sa len preto, že ho chcem vrátiť. A viete, že ste posledný človek, čo ho videl živého? Pamätáte sa, v akom bol rozpoložení, keď ste s ním hovoril? Viete čo, normálne. Nebol nervózny alebo nejaký rozrušený? Práve že nie, prišiel v celkom dobrej nálade ako vždy, len spomenul, že je unavený a že si potrebuje oddychnúť. A neviete, koľko bolo hodín, keď sa vrátil?
No pamätám veľmi dobre. Prišiel asi 10 minút pred tou 10:00. Ponáhľal som sa kvôli dcére, mal som s ňou dohodnutý hovor cez Skype. Momentálne je v Kanade a môžeme len takto neskoro. A môžeme vidieť ten bicykel? No, ja som si myslel, že si ho zoberiete. No dobre, môžem ísť na ňom domov. Áno. Je to len kúsok. Áno, nech sa páči. Poďte, zamknem. No to môže byť dôležité. Myslíte? To je on. Nemáte tu nejaké lepšie svetlo? Potreboval by som si to odfotiť. Ako vidíte, nie. No tak to mi nepomôže. Viete čo, odfotím si ho na vonkajšom svetle. Tak môžeme ísť. No. Tak ja pôjdem. Keby Dobre. niečo, prevoláme si. Samozrejme. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Bože. Majte sa. Dovidenia. Počkajte, poďte sem. Niečo sa deje? Viete čo, možno nám ten bicykel ešte bude aj na niečo dobrý. Majte sa. Dobrý. Ahoj Renátka. Máš na mňa zajtra čas? Na služobke. Pozajtra? No, vyhovuje. No, teším sa. Tak v rovnaký čas na rovnakom mieste. Papa. Môžem vás poprosiť dvakrát presa s mliekom? Jasné. Ďakujem. Ďakujem.
tebe to dneska veľmi pristane. Hej, tak pristane. A ty zase meškáš. Asi tak 15 minút, ale tak čo čakám, že? Prepáč mi to. Bola havarka na našej ulici a musel som stať v kolóne. Tak havarka. Čo zase potrebuješ? Povedz. Renátka, ty to hovoríš tak, ako keby som ťa volal jedine vtedy, keď niečo potrebujem. Tak toto radšej nebudem komentovať, hej? Ale bývalí kolegovia z polície by nemali na seba takto štekať. Ja, prepáč. Asi som trochu unavená, alebo prepracovaná. Mala by si oddychnúť. Čo ťa poznám, si v jednom šungu. No, to bude asi životný štýl, čo? Ale niečo sladké by sa hodilo, nie? Makovú štrúdlu? Maková štrúdla. Môžem vás poprosiť ešte dvakrát makovú štrúdlu? Áno, hneď to bude. Ďakujem. No dobre, tak mi povedz, čo potrebuješ tentokrát? No dobre. Takže potreboval by som kontakt na nejakého súdneho lekára alebo na nejakého laboranta. Ty si robíš srandu asi. Nie, nerobím. Viem, aké máte vzťahy s takýmito ľuďmi na polícii. No, tak je pravda, že poznám jedného laboranta. Taký, celku normálny. Možno by nám, alebo tebe teda vedel pomôcť. Môžem vás odtámiť. No ty si úžasná. Hej, to je úžasné. Zrazu som aj úžasná, že? Ty dostaneš, čo chceš. Dobrý deň, ja som Filip Podracký a vyšetrujem vraždu Michala Mokoša. Mohli by ste mi odpovedať na pár otázok? Políciu som všetko povedala. Ale polícia si nevie s tým prípadom poradiť. Tak poďte ďalej. Ďakujem. Nech sa páči. Dáte si kávu? Nie, ďakujem. Ale môžete mi niečo povedať o Michalovi. Bol to hajzel. Prečo? Neustále mi zahýbal, klamal mi, ak šeftoval s drogami. A to ste pred svadbou nevedeli? Nie, dozvedela som sa tak pred 3 rokmi, keď začal Michal dostávať vyhrážne telefonáty. Od koho? Neviem, nepredstavili sa mi. No a vtedy musel vlastne spravodlivý zvon. A potom to už prestalo. Viete, aké drogy predával? Nie, niečo pre posilňovanie, hlavne anabolika, doping. Poznali ste nejakého jeho zákazníka? Nie, Michal mi o nich nerozprával. Ale myslím si, že najväčší odbyt mal v posilke. Mal nejakú priateľku? Prosím vás, všetko to boli jednorázovky. Pracoval tu na Pretrorok pube ako vyhadzovač. Každý piatok večer. No a keď tam začala pracovať moja kamarátka, tak som sa dozvedela, že vždycky si nabalil nejakú mladú pipku. 15-20 rokov mladšiu. Poznali ste niektorú z nich? Pozrite sa. Mala som dve možnosti. Buď to budem riešiť a robiť scény, alebo vyhodím Michala z bytu. Vybrala som si tú druhú. A dáte mi kontakt na tú svoju priateľku? Áno, na Soniu. Samozrejme. Dneska na nočnú. Po takej 8 ju tam zastihnete. Tak vám ďakujem za všetko. Veľmi ste mi pomohli. Nemáte za čo. Keď budete niečo potrebovať, tak sa kľudne ozvite. Veľmi rád. Dovidenia. Dobrý deň. Mám tu rezervovaný stôl. Na aké meno? Šala. Nech sa páči, poďte za mnou.
Dobrý deň, hľadám Soňu. Kde by som ju našiel? To som ja. Vyšetrujem vraždu Michala Mokoša. A čo potrebujete odo mňa? Rozprával som sa s Michalovou manželkou a tam ma na vás navigovala, že by ste mi mohli pomôcť pri hľadaní, ako by som to, Michalových známostí. Bohužiaľ, v tomto vám nepomôžem. Ja tie dievčatá vôbec nepoznám a ani si ich nepamätám. Teda, ale to neviem, či by som vám mala spomínať. No skúste, môže to byť veľmi dôležité. Viete, raz tu bola jeho švagrina na dámskej jazde. Nejaká jej kamarátka tu oslavovala rozlúčku so Slobodou. A Michal mal vtedy šichtu. No a potom sa spolu niekde vytratili. Každý to tu vie, čo to znamená, keď sa Michal niekde s nejakou babou vytratí. Chcete povedať, že Michal so svojou švagrinou spali? To ste chceli vyvedieť. Áno, samozrejme, môže to byť veľmi dôležité. No? Ale možno by ste z toho nemali vyvodzovať unáhlené závery. Viete, tie Michalové úlety to boli vždy len také jednorázové záležitosti. Vždy to boli také jednorázové záležitosti? No teraz, keď o tom hovoríte, tak si spomínam, že jednu som s ním videla viackrát, ale prepáčte, ja vôbec neviem, kto to bol. To je škoda. No, mohlo to byť dôležité. No. Ak by ste si na niečo spomenuli, zavolali by ste mi? Jasné, ozvem sa. Ďakujem. Dobrý deň, je tu majiteľ? Nie, tento týždeň tu nie je. A mohol by som s vami hovoriť o Michalovi Mokošovi? Tak to máte šťastie, že ste nezastihli šéfa. Ten by vás po tejto otázke rovno vyrazil. Odkedy Michalovi prišli na ten doping, čo tu predával, a šéf mal kvôli nemu veľké opletačky s políciou, má ho riadne v zuboch. Takmer to tu kvôli nemu zavreli. A vy viete, že Michala Mokoša zavraždili? Samozrejme, toto je malé mesto. A nevyražal sa mu niekedy váš šéf? Hej, povedal, že ak sem ešte raz kročí, tak... Ale moment, snad si nemyslíte, že šéf by... No, väčšina vrahov sú správni chlapi. Nepáči sa mi smerom, ktorý sa uberá tento náš rozhovor. No ja si robím len svoju robotu. Nemám vám čo už povedať. Dovidenia. A nepôjdete na kávu? Nie, ďakujem. OK. Dovidenia. Na to, čo predpovedali nám, počasie krásne vyšlo. To áno. A vítajte. Dobrý deň. Tak ako napredujete? No, zatiaľ sa zoznamujem s prípadom, oboznamujem sa s ľuďmi. Vítajte. Dobrý Dáte deň. si nejaký drink? A čo je v ponuke? No, pivo, víno, domáca. Viete čo, nebudem nič alkoholické. Cíte sa tu ako doma. Ďakujem. Ani mojito? To je veľmi osviežujúce. No, dobre, tak pohár mochita znesiem. No, vidíte. Nech sa páči. Ďakujem. Prečo ste mi klamali? Prečo by som vám klamala? No, hovorili ste, že ste s Michalom nemali žiaden vzťah. Odkiaľ to viete? Ale to je jedno. Poďme radšej dnu. Stalo sa to iba jediný krát. Najväčšia chyba v mojom živote. Prosím, nehovorte to Petrovi. Nič to neznamenalo. Peter je na nás strašne dobrý. Ku Kláre sa správa, ako by bola jeho vlastná. Neviem si predstaviť, kam by sme šli a čo by sme bez neho robili. A Peter nie je Klárin otec? Nie.
Spoznali sme sa, keď mala Klárka už 3 roky. Peter si ju zamiloval a Klárka ho zbožňuje. Veľmi ma podržal, keď som ušla od Klárinho otca. Nebyť Petra, asi by sme už obedávno boli v blázinci. A potom, keď Klárka prekonala encefalitídu a začala krývať, Peter ju pozbudzoval, dodával jej sebavedomie. Prosím, nehovorte to manželovi. Prosím. Prosím! Haló, pani. Mňa nezaujímajú vaše milenecké trojuholníky a vyšetrujem vraždu. Samozrejme, že mu to nepoviem, keď to nebude nutné. Ale vy mi radšej povedzte niečo zmysluplného. Samozrejme. Poviem vám, čo len chcete. Viete niečo o tých Michalových známostiach? Nie, nezaujímal ma ani on, ani jeho známosti. Najradšej by som ho vymazala zo svojho života. No, konečne. Hľadala som ťa. Došlo mu chyto? Aha, hneď ti ho donesiem. Prepáč, trochu sme sa tu zarozprávali s pánom detektívom. Dobrý deň. Ja som suseda odvedľa. Linda Náďová. Filip Podracký. Potreboval by som vám položiť pár otázok, keď to bude možné. Áno, no počkám vonku. Tak to sa ti podarilo, Klárej. No, konečne. No, ja tu je to mochitko. Skvelé, ďakujem. No. Nech sa ti páči. Papa, ďakujem. Ale aj vám. No, trošku môžete. Nech sa páči. Prepáčte, ja som trochu nervózna. Ešte som nebola s vyšetrovateľom. Ste ako poznali Michala Mokoša? Tak bežne, ako každý. Pozdravili sme sa, nič viac. A čo ste robili v deň vraždy medzi tou 19. až 22. hodinou? Spomínam si. Mali sme vtedy uzávierku, takže som bola v práci do 7. a potom som prišla sem, do záhrady. Viete, to pre mňa nie je povinnosť, ale relax. No a potom pracovala som do 8. asi a s dcerkou sme si objednali pizzu. No a potom sme sa dívali na seriál 2,5 chlapa. To je náš obľúbený. No a išli sme spať. A všimli ste si okolo 19. keď prišiel Michal na návštevu k bratovi? Áno, to sa nedalo nevšimnúť. Bolo to také ako zvyčajne. Hádali sa. O čom sa hádali, viete? Hádali sa o peniazoch. A viete aj o akých peniazoch konkrétne? Michal mal problémy. Mal dlžoby a chodil si požičiavať k Petrovi. No a Peter mu nechcel požičať, kým mu Michal nevrátil. No je mi to trápne, že to hovorím. A zaznamenali ste v ten večer niečo také nezvyčajné? Nie. Nespomínam si, určite nie. Prepáčte, dcerka mi naznačuje, mohla by som odísť, budete ma ešte potrebovať? Jasne, samozrejme, už nie, ďakujem. Tak dovidenia. Dovidenia. Je to perfektná, je to pekný zákon. Dobre, asi dobre. Ste ďalšia suseda? Nie, ja som Petrova kolegyňa, Kostrova. Filip Podracký. Rodinný priateľ. No, dá sa to aj tak povedať. Vidíte toho pána pri grille? To je môj manžel. Blahoželám. S Peťou a s Jankou si výborne rozumieme. Minulý rok sme boli spolu dokonca aj na dovolenke. Áne. A poznali ste aj Michala Mokoša? 2 či 3 krát som ho videla, áno. A aký máte s neho dojem?
Viete čo, v podstate celý čas bol na mobile, vôbec nekomunikoval. Takže taká nejaká iná krvná skupina. Peter ho nikdy nespomínal? Málo. Celý názor na ňu som si vytvorila len z dohadov. Viete, taká čierna ovca rodiny. A prečo sa zaujímate? Drahá, ty si ma podsadila. Kľudne sete, ja už aj tak odchádzam, nech sa páči, sadnite si tu. Takto sa správajú džentlmeni. Ešte sa uvidíme? Uvidíme. Dovidenia. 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 Musím už ísť, lebo mám ešte jedno stretnutie. Dajte vedieť, ak zistíte niečo nové. Samozrejme. Dovidenia. Dovidenia. Neutekajte na cestu. Čau. Už idete? Ďakujeme, Peter, bola to výborná akcia. Tak, na budúce u nás. Teším sa. No, boli akože fakt skvelé. To nemôže ísť do spálenia. Samozrejme, všetko ide do Polska rovno. Prišiel Filip. Ahoj, Filip. Ja vás rovno zoznámim. Filip, to je Roman Hejny, náš súdny laborant. Teší ma, nevadí, keď si budeme týkať. Jasné, ja som Filip. Roman. Čo si dáte? Tiež pivo. Ja kávu. Čo by naša Renča robila bez kávy? Asi by to neprežila. No, jasné. Vy dvaja ste sa stretli asi iba kvôli tomu, aby ste si mohli zo mňa uťahovať, čo? Áno, tak ja som to nemyslel vzlom. No, ty možno nie. No tak sorry, prejdeme rovno k veci. Poprosím vás 2 pivá a kávu. Presol s mliekom. Už ti niečo Renča hovorila? Iba to, že si súkromný detektív a že si ho chcel so mnou porozprávať. No, skôr by som ťa chcel požiadať o takú malú láskavosť. Som samé ucho. Pracujem teraz na takom jednom prípade, kde bola obeť otrávená. A ak ide o Mokoša, tak to povedz na rovinu, toho som robil ja. To áno, to ide o Mokoša. A pokiaľ viem... Či? Ďakujem. Ďakujem. A pokiaľ viem, tak ešte nenašli zdroj otravy. To je oficiálna verzia, neoficiálna? No, povedzme, že mám jeden taký tip. Filip, ty ak niečo vieš, tak s tým máš ísť okamžite na políciu. No a polícia mi to zhabe a ja sa zase nepohnem z miesta. Keď si niečo nájdem, tak to chcem využiť pre seba. No to je síce pekné, ale vieš, že môžeš byť obvinený zo zadržiavania dôkazov. To je trestné. Ale no tak prečo sa hádate? Veď Filip ešte ani nepovedal, čo má a Renča, ty teraz nie si ako policajtka, ale si ako naša kamoška a bavíme sa pri pive. Tak čo je to za typ? No, mám také podozrenie, no. Je to voda vo fľaši na bicykli, ktoré som našiel u Mokoša. Potreboval by som zistiť, či tam náhodou nie je jed. A čo z toho budem mať? Percento z provízie? 1. 5? 10? No dobre, sedí vec. Ale potom by som potreboval aj otlačky z tej fľaše, keď sa to potvrdí. Tak to sa mi snad sníva, chlapci. Áno, to sa ti moja sníva a toto sa nikdy nestalo. Ty bol koník Janik. Koník Janik? To sme boli na takej jednej party, povedz. S koníkom Janikom a ten tam behal prvý. To už si nepamätám. Tam ešte niečo robí, tam sa aj pivo, vidíte tam zášku, že? Pohoda, je ešte pivo. A paleky 2. Chlapci, nejako nám omdlievate, či čo? Relaxujete. Vieš, je tak pekne, že prečo ho nevidieť dvakrát. To je dápo. Ale ak máš jeden raz ešte zadarmo, navyše. No nič páni, musím vás opustiť. Zajtra idem do práce. No, aj tak za chvíľu zatvárajú, no tak ja idem zaplatiť. Dobre, choď, počkáme ťa teda. Bože, bol som prejde večer. Renča, ty si tak krásna. Ako hviezda jasná, čo? Myslím to vážne, odkedy som ťa teba prvýkrát uvidel, tak si naozaj krásna. Super, dobre, že si videl. Rád ťa vidím aj dvakrát. Aj dvakrát. Zavolal som taxi. Aha, skvelé.
Čo, tak môžeme ísť, nie? No. Môžeme ísť. To sa stane, keď nebudeš mať tréning. No. Buď radšej nepracuješ. Počkaj, toto daj sem. No. Pozor. Opatrne, opatrne. Dobre, dobre. Super. Ale dneska to bol celkom fajn večer, že? Som sa dlho tak nezapavila. A aj ty si dnes zapáral, ako si menej, ako inokedy. Čo ten čo? Choď radšej domov spať. Ale Filip, tak pekný večer teda. Dobrú noc. Dobrú noc teda. No, čo Romančo, tak skoro. 10:30. No, tak tu som asi zaspal, nestáva sa mi to, no. Takže tak, ako som predpokladal, hej, super. A otlačky len Michalové. No, áno, tak ako sme sa včera dohodli, hej. No, ďakujem ti, hej. Ahoj. Yes! Dobrý deň. Povedala som vám, že vám už nemám čo povedať. No, ja sa vás nič nepýtam. Ja som si prišiel zacvičiť. Chcete permanentku alebo jednorazový vstup? Čau, neberiem ja. OK, ďakujem. Čau, zajtra. Ahoj. Kedy dnes zatvárate? No tak, za 2,5 hodiny. Ale kvôli tomu ste sem asi neprišiel. No vidím, že ste priami. No, moja kolegyňa mi povedala, čo ste zač. Čo potrebujete? No, potreboval by som záznam z bezpečnostných kamier. Tie už nemám, zobrala ich polícia. A zobrala aj záznam z kamery, ktorá sníma stoja na bicykle? Nie, tie si nevyžiadali. Super. Ten by som potreboval. Prečo myslíte, že by som ich mal dať? No, po prvé preto, že sám ste zvedaví, kto Michala zabil, a po druhé, radšej sa budete doťahovať so mnou ako s policajtom. Konečne Michal.
Ja si najvyšší čas zavolať tete Beťa. Filipko? Ale to vieš, že môžeš prísť. Ty si vždy vítaný. Ale aké starosti? Hosť do domu, Boh do domu. Teším sa. Už aby si bol tu. Koľko je tých hodín? Ešte stihnem zamiesiť na štrúdľu. Cestu. Celkom dobrú. Cesty boli prázdne. Ako sa má mama? No, čo ti ja viem. Asi dobre. Ty si s ňou skôr ako ja. Kedy si jej naposledy volal? Čo ti ja viem, asi pred týždňom alebo pred 2. Nepamätám sa. No tak to máš potom pravdu. Ja som jej volala pred 2 dňami, lebo potrebujeme ísť na cintorín obriadiť babky na detkov hrob. Mal by si volať mame častejšie. Mama je zaneprázdnená. Ale dobre, no. Pokúsim sa polepšiť. Ach, tá tvoja štrúdľa. No pamätám si, ako si ju robívala, keď som bol malým chlapcom. Ja. To myslíš vtedy, keď si tu behal po dvore s holým zadkom? No daj. Čím žiješ teraz, Filip? Prácou. Mestom. Samotou. Mal by si sa oženiť. Ja som zabudol, že toto je riešenie od teba na všetky problémy. Len sa nesmej, môj zlatý. S partnerom sú všetky starosti polovičné a všetky radosti dvojnásobné. Viem, o čom hovorím. Keď ja som ešte nenašiel tú pravdu. Treba mať oči otvorené. Však ja mám ako orol. Ty to obraciaš zase na žart. No, možno aj nie. To by si ma potešil. Vieš čo? Dajme si na to vínko. Máš ten tvoj rybezliak? Samozrejme, veď to je moja medicínka. Hneď ho aj donesiem. Ty zatiaľ priprav poháre.
No, dobrotku si dáme. No. A na čom teraz pracuješ? No, na vražde. Ty! Myslela som si, že to je pre políciu. No, brat obete si myslí, že polícia nepracuje dosť promptne, no tak ma požiadal, nech mu s tým pomôžem. Bol to muž? Áno, 43-ročný. Našli ho ráno pred bytom ležať na zemi otráveného. A už si nejako pokročil? No prišiel som na to, čím ho otrávili. Aha. Niekto mu dal jed do fľaše s vodou na bicykli. Myslel som si, že ho otrávil niekto z posilovne. Ale záznam z kamery ukázal, že počas jeho pobytu v posilovni sa nikto tej fľaše ani nedotkol. Zaujímavé. Takže som vlastne na začiatku. A nemohol mu tam niekto ten jed dať až potom, keď odtiaľ odišiel? No to je veľmi málo pravdepodobné, pretože čas z kamery ukázal, že kým sa stretol so susedom, prebehlo asi 15 minút, čo znamená, že išiel z tej posilovne rovno domov. Bodaj ho stislo! Tie tvoje komentáre mám na to najradšej. Jaj, štrúdľa. A čo predtým, ako šiel cvičiť? Máš predstavu, čo robil predtým? No, to je služobné tajomstvo. Ale veď ma netráp. Vieš, že milujem detektívky a ty takto na mňa. Aj minulý týždeň som jednu čítala výbornú. Môžem ti ju požičať. Čo radšej mi nalej. Ale to vieš, že ti ešte naliem. Takej dobroty, nech sa ti páči. Nešetri ešte. No na zdravie. Ďakujem pekne. Takže čo robil ten mŕtvý predtým? Predtým navštívil svojho brata. Chcel si od neho požičať peniaze. Ten mu samozrejme nepožičal, lebo mu nevrátil ešte predtým. No a tak sa len povadili a odišiel. No. To je všetko. To znie ako dobrý motív. Vôbec. A prečo by ho mal niekto zabíjať? Že si požičal peniaze, alebo že nevrátil. A na čo by si mal ten jeho brat najímal, keby bol vrahom a vedel by, že na to prídem. To vôbec nie je isté. Videla som také krivy. Ale ty si toho videla. Toto nie je seriál, to je realita. No len si nemyslí. Seriály sa často píšu podľa skutočných príbehov. To je sa veta. Jaj, no dobre, prepáč, už ťa nebudem prerušovať. Pokračuj, čo bolo ďalej? Ďalej sa píska. Ďalej si to všetko už len dohady. Buď ho zabil jeho brat, alebo manželka toho brata, s ktorou bol neverný, alebo ho zabili v telocvični, alebo sused, alebo úplne niekto iný. Neviem. Potreboval by som nejakú ďalšiu, stopu alebo niečo. Vieš, čo potrebuješ najviac, Filipko? No povedz. Kúsok šťastia. Čo osud prináša, do vienka často nás sklame. Začínať od znova nie je čas. Karty sú rozdané, v kasíne hrá život aj so smrťou. Sedíme potichu, dnes majú v banku nás. Čo osud prináša,
prináša, do vienka často nás sklame. Začínať od znova nie je čas. Karty sú rozdané, v kasíne hrá život aj so smrťou. Sedíme potichu, dnes majú v banku nás. No dobré ráno. Filipko, čo ešte nespíš? Už sa mi nechce. Tak poď na raňajky. Rád. Áno. Tu máme kávičku, zober. Ešte trošku. Nech sa ti páči. Ďakujem. Výborná ako vždy. Mne sa nikdy nedarí tú ovsenú kašu urobiť tak chutne. Ako to? Veď celkom dobre varíš. Aj ma to baví, ale tú ovsenú kašu neviem nikdy urobiť tak ako ty. Vieš čo? Možno to bude v soli. Aj keď si ju robíš na sladko, nezabudni dať aspoň štipôčku pomedzi prsty soli. To si zapamätám. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Máš nejaké správy o Cyrilovi? Nechce sa mi o tom rozprávať. Ale keby si sa niečo dozvedel, tak by si mi to povedal však. Teta, mám ťa rád, tak ti to poviem najlepšie ako viem. Ja rozumiem, že ti na tom záleží, pretože je to tvoj syn. A tvoj bratranec? Ja viem, že to je môj bratranec. Nemusíš mi to pripomínať, ale faktom je, že som mu chcel pomôcť a on ma podrazil, namočil ma do tej špiny a mal som problém, aby som sa pred policajtami z toho dostal. Vybral si stranu a rozhodol sa pre túto cestu. Keby ho teraz policajti chytili, tak ho zatvoria. To zase nemusíš pripomínať ty mne. Prepáč, nechcel som byť na teba tvrdý. No teda, aby som ti odpovedal na tvoju otázku. Nie, nemám správy o Cyrilovi. A keby som aj mal, nebolo by to nič, čo by som nemusel nahlásiť na políciu. Preto sa modlím, aby som sa o ňom nič nedozvedel. A ešte raz mi prepáč. Bol by som veľmi nerád, aby reči o Cyrilovi narušili naše dobré vzťahy. Máš pravdu. Ostaneš na obed? Urobím zemiakovú babu s kyslou fazuľou. Milé rada, ale som objednaný k zubarovi. Škoda. Tak na budúce príď na dlhšie. Pokúsim sa, ale nesľubujem. Ešte
Ti to tu padá na hlavu. Veď keď vyriešiš prípad, tak mi s tým snáď prídeš pomôcť. To vie, že prídem. Tak šťastnú cestu, Filipko. Ďakujem ti, teta, za všetko. Dávaj si pozor, jazdi pomaly. Budem, neboj sa. Prosím, Podrácky. Áno? No ďakujem, hneď som tam, hneď prídem. Ako sa vám podarilo nájsť tú fotku? Šéf sa rozhodol pre novú výzdobu baru a chcel po stenách rozvešať fotografie zamestnancov, zákazníkov a ľudí, aby všetci videli, kto sem príde, ako sa ľudia v našom bare bavia. Mňa poveril výzdobou a výberom tých fotografií. A to je ona. Môžete mi to trošku zväčšiť? Martin, odíď prosím ťa. Ale prečo? Prečo to nemôže byť tak ako predtým? Veď sa k sebe tak hodíme. Ale ja ťa nechcem. Monika, veď ja ťa predsa ľúbim. Daj mi ešte druhú šancu. A na Michala zabudnem aj všetko, čo bolo okolo neho. Veď teraz, keď je mŕtvý, môže byť všetko tak ako predtým. Nemôžeme sa o tom chvíľe porozprávať, keď teraz si sama doma. Ako vieš, som sama doma? Ty ma sleduješ? Au! Pusti ma! Pomoc! Au! Au, to bolí! Čo sa to tu deje? Mami, Martin ma napadol a bol ku mne hrubý. A možno zabil aj Michala Mokoša. Ty špina! Okamžite ma pustíte, čo si to dovolujete ma takto obviňovať? Ja som nikoho nezabil. To už bude vyšetrovať polícia. Nie, počúvať nemôžete. Otec mi ma zabil. Tvoj otec ma nezaujíma, ja vyšetrujem vraždu. Nikoho som nezabil, čestné slovo. Mal som to chuť, aj som ho sledoval, ale nezabil som ho. Prečo si ho sledoval? Ani neviem, Monika sa do ňu zbláznila, nenávidel som ho. Chcel som len zistiť, či nerobí niečo, prečo by sa mohli rozísť. Chcel som sa mu len pomstiť. Si ubohý. Ale veď bol 20 rokov starší, podvádzal ťa kšeftoval s drogami. To ja nejdem počúvať. Monika! Asi precitlivela. Vy ste vedeli o vzťahu Moniky a Michala Mokoša? Áno. Prečo ste mi to nepovedali, keď sme boli na tej grilovačke? Nechcela som sa s tým chváliť. Popravde bola by som najradšej, keby ten vzťah ani nikdy nebol býval. Monika bola predtým také milé, také pokojné a také nežné dievča. A takže ste sa rozhodli Michala Mokoša zabiť. No to teda nerozhodla. Ako som vám povedala. Bola som s Monikou celé popoludnie a naozaj som to nemohla urobiť, ale ďakujem, že si vôbec myslíte, že som... A že máte o mne takú mienku, že som mohla zavražiť priateľa mojej dcery. Idem za Monikou.
sledoval Michala Mokoša aj v deň vraždy? Áno. Môžeš mi povedať, kde presne bol? Čakal som ho pred jeho domom, o 2:00, väčšinou skoro nevychádzal. Okolo 6:30, ale vyšiel, nasadol na bicykel a sledoval som až k jeho bratovi. Od brata šiel... Počkaj, môžeš mi povedať podrobnejšie, ako to bolo u Mokošov? Oprel si bicykel o schody domu a vybehol hore. No a ďalej? Neviem celkom presne. Jak neviem presne? Odskočil som sa pozrieť na Moniku. Jak na Moniku? Poďte, ukážem vám. Občas ju z nich sledujem. Mám na to aj parádny ďalekohľad. No vidím, že naozaj budem musieť zavolať tých policajtov. Prestaňte. Ja vám tu bez petvarky hovorím, čo som zistil, tak sa neohájajte políciou. Keby som nechcel, vám nič nepoviem. No dobre, čo bolo, keď si tú Moniku už dopozeral? Vrátil som sa a čakal som, kedy Michal odíde. Onedlho som začul hádku Michala s Petrom, ako sa hádajú kvôli nejakým peniazom. Potom vybehol Michal na dvor a zakričal na brata niečo v tom zmysle, nech sa s tými peniazmi zadrhne. Ale keď zbadal na dvore Kláru... Počkaj, zbadal na dvore Kláru? Hej, Klára sedela na dvore na lavičke a čítala si. No a potom? Potom odišiel do posilňovne. Tam zostal asi také dve... Počkaj, to o posilňovni už viem. Ja som len potreboval tento kúsok skladačky. No dobre, tak ti ďakujem. A keď ešte raz ťa uvidím pri Monike, tak zavolám policajtov a pošlem ich rovno za tebou. To je tá vaša vďaka? Padaj už. Klári, sú nádherné. Si veľmi šikovná. Ďakujem, mami. Počuj, akurát začína film, nejdeš sa s nami pozrieť? Ani nie, chceli sme ísť s Monikou von, aj tu už mala byť, neviem kde je. Tak jej zavolaj. Nedvíha mi to. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý deň, Klára. Mami, máte návštevu. Poďte ďalej. Ďakujem. Dobrý. Dobrý deň. Máte niečo nového? No zdá sa, že mám niečo nového. To je výborné. Tak, nech sa páči, posaďte sa a nenapínajte nás. Ďakujem. Veru, hej, to sú dobré správy. No asi ako pre koho. Bol by som rád, keby sa toho zúčastnila aj Klára. To akože, je to nutné? Áno, je to nutné. Klárka, poď moja, poď. Bol by som rád, keby ste mi povedali, čo ste robili v tom poobede, keď u vás bol Michal. To ako ešte raz? Áno, ešte raz. No, sedel som za počítačom, keď prišiel Michal. Chvíľu sme sa vyprávali, potom spomenuté peniaze, keď som mu odmietol požičať, tak sa naštval. Bol som neoblomný, začal byť netrpezlivý a nervózny. Pohádali sme sa. Na to vybehol von, chytil bicykel a odišiel do fitka. Ja som sa ešte pokúšal pracovať na počítači, ale bol som rozrušený, tak som vybehol do záhrady. To ma vždy upokojí. Tak. A čo ste robili vy? No, ja som spala. Mala som ten deň migrénu, tak som si šla po obede ľahnúť. No a zobudila som sa na hlasnú vravu. Zišla som dole a videla som, ako sa Michal s Petrom sácajú. Na čo Michal vyštartoval a vyletel von. No, videla som, že Peter je z toho rozrušený, no, tak som sa ho nechcela hneď na to vypytovať. No a keď odišiel do záhrady aj Peter, tak som si išla robiť poriadky v kuchyni. A čo si robila ty, Klárka? To akože... Je to nutné? Áno, je to nutné. Čítala som si. A vieš mi povedať trošku konkrétnejšie, kde si čítala? V izbe. Určite si čítala v izbe? Áno. Čiže celý čas, čo tu bol Michal, si bola v izbe? Áno. Ale Klárika, čo si zabudla, keď som ťa prehovoril, aby si išla čítať von, keď bolo krásne počasie. Zabudla som.
Ale Klárka, pokús sa prosím ťa sústrediť. Veď vieš, že každý detail môže byť dôležitý, no nie? No, pokúsam mi presne povedať, čo sa stalo, keď si bola vonku a prišiel Michal. Len prišiel a pozdravil ma. To je všetko? Vošiel dovnútra, potom bolo chvíľu ticho a počula som hádku, po chvíli vyšiel nahnevaný, zobral bicykel a odišiel. No vidíš to. Ani to nebolelo. No. Môžem už ísť? Ešte moment. Klárka, vieš, poznám jedného chalana, ale ten má takú divnú záľubu, chodí a špevuje ľudí. Verila by si tomu, že sú takíto ľudia? A tento chalan, si predstav, si zobral práve na mužku Michala, práve vtedy, ten deň, keď bol u vás, a videl, ako k vám prišiel, ako sa s tebou stretol, pri tom bicykli, ako vošiel dnu. Chceš mi niečo povedať, Klárka? Vieš, lebo do tohto momentu to všetko sedí, hej? Proste je to také presné, ako si povedala ty, len potom už je tam trošku taký rozpor. Pretože tvoja výpoveď sa neshoduje s tým, čo on videl. Tu teraz idete bazírovať na nejakých detailoch, odtedy prešli už týždne. Klára naliala jed do fľaše na bicykli a to je veľmi podstatný detail. No ako, vy ste sa museli zblázniť. Bola to sviňa. Zaslúžil si to. Ako si to volá? Veď sme rodina, si mi ako vlastné dieťa. Klára! Bože, prestaň. Klára mala hysterické záchvaty, viete, bere na to aj lieky. Ja som nechcela ublížiť tebe. Chcela som zachrániť Moniku. Chrániť pred čím? Pred Michalom, on ju úplne využíval. Ona mu úplne prepadla, prestala sa so mnou rozprávať, prestala ma počúvať. Bola to moja jediná kamarátka. Všetci ostatní sa na mňa pozerajú iba ako na chuderu, ktorá krýva. Nemala si právo siahať na jeho život. Ako si získala ten jed, Klára? Pestovala som si na to jesienky. Za našim domom je lesík s lúkou. To sú tie tvoje prechádzky na kondíciu. Teraz ma dobre počúvaj, Klára. Toto ti hovorím pre tvoje dobro. Najlepšie bude, keď sa teraz zdvihneš, pôjdeš na políciu a všetko im povieš tak, ako bolo. Vzhľadom na tvoj vek a zdravotný stav by si mohla skončiť s nejakým poľahčujúcim trestom. Neviem, či to zaručiť, ale je to pre teba to najrozumnejšie riešenie. Klár! Mami! Jani, preber sa, Jani! Robte niečo! Ja zavolám záchranku a vy doneste pohár vody. Som rád ináč, že tá tvoja pomoc zohrala kľúčovú úlohu. Zase som za hviezdu. Čo ti poviem, keď som dobrý? Klasika. No a ako dopadla tá pachateľka? No, rozsudok ešte nie je vynesený, ale väčšinou to končí tak, že skončí na psychiatrické liečenie. No tak to je sila, ona niekoho zavraždí a si to takto prepečie. Renča, je to ešte dieťa, okrem toho jej preskakujú. Ona nie je tak celkom zodpovedná za to, čo robí. No hej, ale na to, aby naplánovala vraždu, tak na to má rozumu dosť, že? Preto som rád, že nemusím vynášať rozsudky. A čo rodina obete? On už rodičov nemal, s bratom sa moc nemuseli. Akurát brat sa kvôli tomu rozišiel s manželkou, teda s matkou tej drahine. No tak to sa ani nedivím, Vero. No čo páni, dáme si ešte pivo? Čo ja ešte mám? Tak určite. Idem objednať. Je to kočka, nehlen to, ona niečo vyžaruje. Ako svetlica. Páni, prišlo pivo. Ďakujem. Čo ste tak stichli? Si budem myslieť, že ste ma ohovárali. Ale sme ťa ohovárali. Máš nejaký ďalší príklad?
Ešte nemám a som rád, lebo si potrebujem oddychnúť. Fantastické. Čo, ja už sa s vami budem musieť rozlúčiť. A prečo? Ešte niečo mám. Pokojne choď, my sa ešte porozprávame. Môžem s tebou počítať v ďalšom prípade? No, samozrejme, na to som tu. Super. Tak, čaute. No tak sa maj, teda. Ahoj, Monika. Dobrý deň, ako sa máte? No, vzhľadom na počasie celkom dobre. A ty? Dobre. Vydáva sa mi zajtra sesternica. Zdobíme aj kostol. Chcete sa pozrieť? Prečo nie? Však je to krásne. Je to nádherné. Asi si to ešte chvíľu posedím. Tak zatiaľ dovidenia. Aj sa pekne. Áno, prosím. Filip Ozracký. Sklamania spolu s úspechmi nám život ponúka. Každý má právo na omyl vyskúšať zradu aj klam. Do vetra vysypať popol krásnej, ale márnej lásky, utopiť smútok v pohári a ostať sám. V panike zablúdiť, báť sa aj vlastnej tváre, zanechať v nešťastí priateľa, čo má ťa rád. Svedomie umlčať, pravdy sa vzdať, prehru si nepriznať, to všetko človek dokáže aj 1000-krát. Čo osud prináša, do vienka často nás sklame. Začínať od znova nie je čas. Karty sú rozdané, v kasíne hrá život aj so smrťou. Sedíme potichu, dnes majú v banku nás. Čo osud prináša, do vienka často nás sklame. Začínať od znova nie je čas. Karty sú rozdané, v kasíne hrá život aj so smrťou. Sedíme potichu, dnes majú v banku nás.
smrťou. Sedíme potichu, dnes majú v banku nás.